pesnička, alebo pesnička. Veľmi sme sa zabavili, ako perfektné volačo, chalani, toto je niečo úplne iné, čo tu býva v televízii, alebo čo býva v našej relácii, čo sme veľmi radi, že ste priniesli úplne niečo iné. A fakt je to temperamentné, energické, toto je ono, takto to má byť. Ale ja sa spýtam otázku na, že čo vám tak utkvelo v hlave pod pojmom, že pokušenie, keď som vám volal, že do pokušenia, že čo vám tak prvé bolo, že z tej... Pokušenie. No? Tak pozerá na mňa. Kuky rozmýšľa a povedz, kľudne môžeš, že nič dobré. Čo mu tak povie? Keď som vás volal, že nič dobré. Počkaj, lebo mali sme tu jedného chalana a ten povedal, že Belohorcová. No napadla Belohorcová. Ja som akurát stával, keď si mi volal. Bol som akože dosť hladný, akože pointy. Ja som myslel... Bol som dosť hladný. Ja som myslel, že nás zavoláš na nejakú zabíjačku, alebo čo také, že to dávno neboli. Čo není, môže byť, no. Už sme uvítali. Že to by bolo také pokušenie pre vás, že taká zabíjačka. Ináč všetci sú také zaujímavé. Nám jedno prasátko stačí dokopy, mi to... Jedno nám stačí, také vače. Že tebe tak jedno stehno a ty zbytok. Áno, ja ho búcham. Ináč stále, všimol si, vždy keď som položil túto otázku, tak všetci mali, že o jedle. Všetci o jedle. No tak, to je základ. Ale tentokrát vám to môže byť, akože máme to na nič to jedlo, pretože pôjdeme do prvého pokušenia a ešte vám poviem na začiatok, že môžete získať 14 bodov. Dobre. V každej jednej hre alebo v jednom pokušení máte nejaké body dané, samozrejme, takže na konci 14 bodov, čo je úplný, že strop. Zatiaľ to ešte nikto nezískal. Ale nemajte strach. Poďme do prvého pokušenia, priatelia. Pre nás notorické známe pokušenie, pesnička z jedného slova. Alebo slovíčka. Dám vám prečítať každému svoju kartičku, kde budete mať názov piesne a bude tam dané slovíčko. Na to dané slovíčko v tej melódii musíte odspievať tú pesničku. Chápeme sa, áno? Dobre. Kto pôjde prvý? Ja. Dobre. On je starší. Ja, nech to mám za sebou. Dobre. Idem za tebou. Čiže toto je pieseň, ja som ti aj názov interpreta pre istotu, a na toto slovíčko to bude spievať, dobre? Nepoznám tú pesničku, ale asi. Toto musíš poznať. Ja už viem, no. No, to musíš poznať a toto dáš. Vysvedčenie nečaká. Nie, musíš len vysvedčenie. Vysvedčenie. Čak vie? Kašli milá na slzy, on oblečia do herne. Neviem, ale toto spíva. Elan, ne? Alebo to? Nie. Kto to spíva? Je ty smáj, to bolo. A pesnička sa volá Ľudia nie sú zlí, presne tak. Talentovaní umelci, ktorí skladali veľké skladby, tie sa na prvýkrát nepodarila tá skladba zložiť. Takže ja si myslím, že aj toto bolo dobré, ale mne sa to páčilo, že to sú ty, Elan. Nepoznám moc týto kapely akože tak ako... Ale to vôbec nevadí, lebo ani ja ich nepoznám. Osobne. Ale vedel si, o čo ide. No dobre, takže Kuky, poď skúsiť ty. Takže ja to takto musím z tejto strany zase. Z tejto strany. Dobre? Poznáš pesničku? Áno. A toto poznáš? Slovíčko už. Jasné. Dobre? Takže na to slovíčko ideš. Skús. Vláčik. No, vláčik. Presne. Výborné. Môj kamarát Jožín. No, ja si myslím, že teda to prvé bolo také, že nahrané teda, ale to by som, keby som to uznal, iným by som uškodil interpretom, ktorí tu boli, vieš, takže jeden bod len teda. Dobre? Dobre. Za Kukyho. Dobre. Jeden bod, chalani, perfektné. A poďme si dať ďalšiu pesničku vašu. Čo vy na to? Môžeme. Vynikajúco. Druhá pieseň.
kade čaja chodíš, aj talanana, tigiditala. Ty neviem, čo mám robiť, ti sa dobre opiť, aj tigiditala, tigiditala. Vypnem telefón a dnes večer idem von. Bude nám veselo, večer pod hotelom, aj tigiditala, tigiditala. Vypnem telefón a dnes večer idem von. Bude nám veselo, večer pod hotelom, aj tigiditala, tigiditala. Telefón mi zvoní, kade čaja chodíš, aj tigiditala, tigiditala. Ty neviem, čo mám robiť, ti sa dobre opiť, aj tigiditala, tigiditala. Vypnem telefón a dnes večer idem von. Bude nám veselo, večer pod hotelom, aj tigiditala, tigiditala. Vypnem telefón a dnes večer idem von. Bude nám veselo, večer pod hotelom, aj tigiditala, tigiditala. Tigiditala, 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 tigiditala. Vypnem telefón a dnes večer idem von. Bude nám veselo, večer pod hotelom, aj tigiditala, tigiditala. Shine na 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 na, na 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 na, tigiditala na na na, tigiditala na na na, shine na na na, tigiditala. Telefón mi zvoní, kade čaja chodíš, aj tigiditala, tigiditala. Neviem, čo mám robiť, ti sa dobre opiť, aj tigiditala, tigiditala. Vypnem telefón a dnes večer idem von. Nebude nám veselo, večer pod hotelom, aj tigiditala, tigiditala. Vypnem telefón a dnes večer idem von. Bude nám veselo, večer pod hotelom, aj tigiditala, tigiditala.